späť v pracovnom kolotoči a s úsmevom na tvári. Takto sme stretli Sveťa Malachovského priamo na pláci seriálu, ktorý už čoskoro uvidíte na našich obrazovkách. Bolo to ťažké obdobie nielen pre umelcov. Našťastie sa herec Sveťa Malachovský ocitol v pracovnom kolotoči na krúcaní a prácu si nielen váži, ale aj užíva. Leto mám pracovné. Leto mám veľmi pracovné, čo je veľmi dobré po týchto koronových dňoch. A ja ďakujem za to, že vôbec môžem byť na placoch a že môžem točiť a hrať, lebo to umenie dostalo naozaj na frak a utiahli sa kohútiky veľmi rýchlo. A tak som veľmi rád, že sa to vrátilo zase do takého nejakého, nepoviem, že normálu, ale už je to lepšie. Popri nakrúcacích dňoch má málo času na súkromie, preto hneď ako skončí, vezme svoje ratolesti niekam za oddychom. Tým, že pracovne, takže žiadna dovolenka nebola. Možno bude neskôr. Ja som si tak hovoril, že možno naozaj, keď toto všetko odznie, lebo keď sa to teraz začalo vo veľkom točiť, tak je veľký luxus povedať nie, tak som povedal, že dobre, tak to vydržím a potom ich možno niekedy ešte zoberám postupom času v nejakom septembri, oktobri. Sveťa už čoskoro uvidíte ako Zemepána v očakávanom humornom seriáli Uhorčík. Martina Štefánková, Televízia JOJ.